Čo takto vlastniť rekreačnú nehnuteľnosť priamo v srdci Banskej Štiavnice? Prísť si kedykoľvek oddychnúť do kultúrneho centra a v čase neprítomnosti nechať objekt pasívne zarábať. Tam, kde história dýcha z každého kúta a čas plynie pomalšie. V jedinečnej budove Opera na vás čaká apartmán, ktorý spája romantiku minulosti s pohodlím súčasnosti.